Tak čaute lidi, dneska ideme hrať Minecraft. No, jak vidíte, ja som to tu už trošku urobila. No tak, stávam tu hrad a môžeme ísť na to. Tak, máme krásne miestečko. Tak, ideme na to, ideme robiť tretiu stenu ako veži. Tak, ideme na to, zoberiem si kameň. Tak, nemám ho tu vypečený. Dobre, tak asi bude v čestke. Dobre, ideme na to. Toto mám chodbičku, aby som mohla tiežiť. I kam zase idem? Neviem. A zasa reklama! Ty vole, musíme chvíľku počkať. No a už tu tie reklamy, to je hrozné. No a ešte za to čakanie. Dobre, tak neviem. No tak to není, kde v dome. Ja tie čestky mám všade. No, to bude asi v týchto pohľadám. No, tak, no, mám ich tu dosť, tak potrebujem ich. Dobre, tak. A poj. Kde mi vypadli. Ideme robiť. Som oproti dediny a mám to tu dobre. Už nebudem okecávať a idem stavať ten hrad. Dobre, ideme na to. Reklama zasa. Prečo? Ach joj. No poj. Nebudem hrať. Šípku. No, dobre. Sem si musíme dať hlavu, ja nič nepočujem. Ešte trošku. No, toto je ešte trošku lepšie. Ešte. Je to trošku hlasnejšie, to je dobré. Tak. Nevadí, že trošku neviem rozprávať, ale to vám nevadí, že potrebujem stavať. OK. Ty vole, to som to dala. No dobre. Trošku krýva v Minecrafte. Tak ideme štvrté. No už ideme piaté, potom tam urobíme nejakú takú vežičku. Takú, aby to sedelo. No, keď urobíme túto vežičku, tak pôjdeme na druhú. Zasa reklama! Joj. Trošku tyvo. No. Sama reklama. Ty vole. Ja to nebudem hrať. No dobre. Zase toto čakanie. No dobre,
tak dobre. Ja sa neviem trafiť. Dobre. Dobre. No, ja si myslím, že... nie, zase, no, tak nič. Ideme sa vystavať hore, ale nie. Vystávame sa s týmito blokmi. Joj. Potom to tu nejako musím dorobiť. Upraviť. A tu mám také schodíky. Tak. Dobre, Mino. Ale akože to je dobré, že tak vysoko, to už neviem koľkaté mám než. Ale ja si myslím, že ten hra dokončíme nejako. No, kde to máme? Mohli by no, ja neviem, či by sme to mohli dať až do 10, alebo také vysoké, alebo do 20, do 15, také vysoké, neviem. No dobre, keď toto dokončím, tak budeme končiť a u ďalšieho videa budeme pokračovať ďalej. Tak a zatím čau!